Tak dobrý deň prajem. Opäť som tu, vážení priaznivci facebookovej stránky polície. Tá policajná kariéra v mojom živote bola taká druhá alternatíva. Prvá alternatíva bola poľnohospodárske družstvo vo Veľkom Mederi. Som sa rozhodol v roku 1994 skúsiť tú druhú alternatívu a bolo to akože najlepšie rozhodnutie v mojom živote. Nastúpil som na operatívu. V tom období proste tá ekonomická kriminalita vyzerala tak, že už vyšli najavo všelijaké jednak tie prípady súvisiace s podvodnými nákupmi. To znamená, že nákup tovaru na faktúru, potom neuhradenie. Potom sme to spracovali a dali sme potom návrh na ďalšie konanie na vtedajší okresný úrad vyšetrovania. 90. roky boli trošku zvyčajné tu v Dunajskej strede a všade na Slovensku fungovali tzv. Zlí chlapci, ktorí jednak skomplikovali život podnikateľov, sem tam aj civilného obyvateľstva. Od roku 98-99 som vyšetrovateľom a tu tiež zaoberám sa hlavne tou ekonomickou trestnou činnosťou. Táto práca ma baví, taktiež máme veľmi dobrý kolektív. Hudbe venujem cca od svojich 17 rokov. Vždy som vystupoval, zaspieval som jednu slovenskú, jednu maďarskú, jednu anglickú pesničku. A tak toto išlo počas celého vysokoškolského štúdia. Hral som vo viacerých formáciách. Na začiatku sme boli štyria, potom bubeníci a basgitaristi vypadli, takže hrali sme dvojici s klávesákom, trojici s nejakou speváčkou. Z týchto rokov som hral aj na elektrické, aj na akustické gitare. V roku 2011 som založil obrovskú veľkú kapelu. Je nás 13, niekedy 15. Vo Veľkom Mederi, je to hudobná skupina Vox Megere. A toto je taký výber hudobníkov z nášho mesta. No čo sa týka akože hudby alebo žáne, ktorý ja preferujem alebo uprednostňujem, samozrejme tie klasiky zo 60-tých, 70-tých rokov, Deep Purple, Black Sabbath, Bruce Springsteen a tak ďalej. Ďalšia je hudobná skupina Omega. Zo Slovenska mám rád Richarda Müllera, EMT Smile a z Česka samozrejme Olympic, Pražský výber, Stromboli. Ešte chcem poďakovať každému, ktorý si pozrel moje koncerty z obývačky. Prajem všetkým mojim kolegom aj ostatným, ktorí pozerali moje nahrávky, pevné zdravie a úspešnú kariéru v policajnom zbore. Spolu to dokážeme.